Ahojte priatelia, teraz vám predstavujem toto vozidlo. Vidíte sami, je to Iveco Crossway LE City Electric 15 metrov. Nuž, je to skutočne zaujímavý autobus, je to elektrické vozidlo, ktoré k nám prišlo nie na nejaký dlhý čas na zápožičku a toto je jeho nabíjačka, ktorú si doviezol samozrejme autobus so sebou, aby sme ho mohli nabíjať. A je to veľmi zaujímavé vozidlo. Je vyrobené v roku 2023, čiže má 2 roky, má najazdené necelých 40 000 kilometrov. Jazdilo to už v chorvátskom Dubrovníku, Maďarsko to malo firma Volánbus, v Česku to jazdilo v meste Dečín, tam je taká zaujímavosť, že tam jazdil bez cestujúcich. No a na Slovensku ho mala Sadka Žilina a teraz ho má naša firma. Podľa informácií, ktoré o tomto vozidle máme, tak má nadštandardnú výdrž batérií, kľudne to najazdí na jedno nabitie cez 500 km, čo je si myslím dosť úctyhodný údaj. Samozrejme, treba to vyskúšať v praxi, v plnej záťaži. Kúrenie to má riešené naftovým prídavným kúrením, čiže tam tá ekológia stráca zmysel, ale keby sa ten autobus mal vykulovať elektrínou, tak by naozaj tú dojazdnosť takú vysokú nemal. Tento konkrétny autobus bol vystavený na českom Cechbuse a poviem vám, keď som v ňom sedel ako vo výstavnom exponáte, nenapadlo ma, že si raz na ňom zajazdím. Stalo sa, dojmy mám z neho dobré, ale naozaj to bola len kratučká jazda, takže ešte nejaké veľké závery robiť nemôžem. U nás bude autobus nejaký čas zaradený na exponovanej mestskej linke. Tak priatelia, zatiaľ sa majte krásne, autobusom zdar, čauko, papa.